Takže dnes 22. januára 2025 vysievam papriky do skleníka. Takto to mám popísané. Corno Rosso a Corno Gallo sú moje semená, čo som si odobrala minulý rok. Potom máme Kubistu a Taliu. Hej, Kubista Talia. Všade som dala po 6 semien. No a druhé, to je tiež všetko do skleníka. Takže je tam Tongua, hej, tuto. Tongua, Demetra, tam máme Datum, Beja a Nova. Hej, toto ide všetko do skleníka. Takisto je tam po 6 semien. Akurát Novú, to som si dala tieto vlastné semena z minulého roka. Hej. Uvidím, ak zídu, tak bude dobre. Keď nie, tak vysejem ešte tie kupované. No a už len takto to pekne pozakrývam. Pozakrývam všetko. Takže toto mám zakryté. Ich tam po 6. No ešte druhú misku. To zasypem. Uvidím, ako vyjdú tie moje semena. Tak. To by bolo. No a ešte toto postrikam. Dobre, a ešte druhé. No. Takže tak. A nech pekne rastú.